Milí žiaci, vážené pedagogičky, vážení pedagógovia, vážení zamestnanci školy, milí rodičia. Dnešným dňom sa oficiálne končí školský rok 2024-2025. Za nami je množstvo práce, učenia, spoločných chvíľ, ale aj úsmevov, pokrokov a osobných víťazstiev. Za nami je 10 mesiacov nových vedomostí, radostí, ale aj prekážok, ktoré sme museli spoločne prekonať. Každý deň bol malým krokom vpred, či už v poznaní, v osobnom raste, alebo v priateľstvách, ktoré ste si vytvorili medzi sebou. Milí žiaci, ste stredobodom našej školy. Vaša energia, zvedavosť aj otázky robia každý deň iným a výnimočným. Možno sa vám niekedy zdalo, že toho bolo veľa, že úlohy a skúšky neberú konca. No dnes, keď je rok za nami, môžeme povedať, že ste to zvládli. Každý podľa svojich síl a možností. A na to môžete byť právom hrdí. Veľké poďakovanie patrí aj vám, vážení kolegovia, kolegyne, učitelia, učiteľky, vychovávateľky, pedagogickí asistenti a všetci zamestnanci školy. Vaša práca nie je len povolaním, je poslaním, ktoré vyžaduje srdce, trpezlivosť a čas, ktorý často siaha ďaleko za hranice vyučovacích hodín. Ďakujem vám za vašu obetavosť, láskavosť a za to, že tvoríte našu školu nielen ako miesto učenia, ale aj ako miesto bezpečia, porozumenia a ľudskosti. Vďaka patrí aj rodičom, ktorí nás podporovali, spolupracovali s nami a boli našimi partnermi na spoločnej ceste vzdelávania vašich detí. Dnešok je však aj dňom rozlúčok. Po 10 rokoch pedagogickej práce na našej škole sa lúčime s pani učiteľkou magisterkou Dominikou Laudovou. Ďakujeme jej za všetky roky venované žiakom, za jej odbornosť, ľudský prístup a veľké srdce. Prajeme jej na novom pôsobisku veľa šťastia. Z našej školy odchádza aj pani učiteľka magisterka Lucia Holováčová, ako aj naši pedagogickí asistenti, magister Jaroslav Vasil a magisterka Lenka Šiburdová. Ďakujeme im za obetavú prácu, podporu žiakov a kolegov a prajeme im veľa úspechov v ďalšom pôsobení. S veľkým smútkom si spomíname aj na nášho kolegu, učiteľa magistra Pavla Drančáka, ktorý nás v priebehu tohto školského roka navždy opustil. Zostáva v našich spomienkach ako pedagóg s láskavým prístupom a hlbokou oddanosťou svojmu povolaniu. Česť jeho pamiatke. Do dôchodku odchádza aj náš dlhoročný školník, pán Vladimír Piško,